Čaute, zdravím vás z 10. najväčšieho mesta na svete. Tu som mňa aj Juro, ktorý priletel z Bratislavy. Včera či kedy, alebo predčerom. Nachádzame sa v Osake. Pozrite, koľko ľudí tu je. Sme v takom centre. Budeme si ukazovať túto Osaku. 10. najväčšie mesto, tuším nejakých 18 miliónov ľudí. Dakedy to bolo hlavné mesto Japonska. Sme v totálnom centre. Strašne to tu žije. A no, hlavne v noci. To si ukážeme tiež asi na patreonianskom vlogu. A ideme si, budeme si najbližšie dni ukazovať atrakcie tohto mesta, je ich tu neurojkom, ja neviem kam sa mám pozerať, strašne veľa turistov a všelijakých ľudí. A niektorí, ktorí poznajú Kuseckého kapitána tak, a pozerávali jeho vlogy, tak vedia, že tuto na tomto mieste po večeru hrával na gitare a na harmoniku, či na tú píšťavku, alebo čo to má. No a my s Jurom sme trošku rozbití, pôjdeme asi týmto smerom, lebo máme taký problém, on nevidel zaspať o druhej, či čo? V noci, a ja som mal opačný problém, ja som sa zabudil o polnoci a nemohol som už ísť spať. Tak ja som vlastne teraz nejaké 3 hodiny po obede, takže ja som nespal 15 hodín a Juro je tiež nevyspatý, úplne rozbité oči máme. A sme sa rozhodli, že musíme ísť až do večera, lebo keby sme teraz zalahli, tak a sa zobudíme zase o druhej ráno a to je zlé, no. Je to tu naozaj obrovské centrum, na všetky strany strašne veľa ľudí, ale my sme sa rozhodli, že sa ideme teraz najesť. A ja Jurovi chcem ukázať jeden typ, štýl reštaurácie alebo kaviarni a tam ideme práve teraz, cez túto masívnu uličku. Pozrite, takto tu chodia oblečené dievčata niektoré. To si všimol, že to je taký imidž. No. Veľa cudzincov je tu taktiež okrem Japoncov. Ďalšia štýlová ulička. A mňa preháňajú čreva. Aj, to není dobré. Toto si budeme ukázať v najbližšie dni. Neviem, koľko dní budeme v tejto Osake. Ja predpokladám, že nejaký týždeň, možno trochu menej, možno trochu viac. Ale potom nás ešte čaká hlavné mesto Tokio, najväčšie mesto na svete a to bude masaker. Ale viac, že vraj táto Osaka je živšia a viac také party mesto. To sme si tu všimli aj rôzne také veci, ale tak na všetko postupne. Toto je napríklad čo? Tu sa malujú tváre ľudí, miestní umelci. Je taká križovatka, stále budeme musieť ísť teraz rovno. Chceli by sme na konci vlogu ísť na obrovské koleso, z ktorého budeme vidieť celú Osaku. Uvidíme, či sa nám to podarí. Jedno z najväčších kolies na svete. No, toto vyzerá, že to je masívny prechod prechodcov, ale ukážeme si ešte väčšie. Inak sú to nádherné Japonky a boli sme sa tu pozrieť na taký nočný život asi na 3 hodiny. Kedy to bolo? Včera či predčerom? Asi predčerom. A celkom zvláštne toto funguje, no. Však to si postupne ukážeme. Ale to viac na Patreone asi, lebo zas a YouTube má s tým nočným životom furt nejaké problémy. Furt tam sa niekto trošku zatancuje na chvíľu a že problém, alebo urobí nejakú pozu a zase je problém. Inak veľmi zvláštne sme sa stretli s Jurom. Bolo to tak, že on prišiel pred 2 dňami na letisko tuto do Osaky priamo cez Viedne, cez Budapešti, nie? Budapešti, cez Šangaj. Cez Šangaj. A 20 minút na to ja som prišiel na rovnaké letisko. Len potom trošku zmetky tam boli, ja som bol na inom termináli, ktorý bol cez more, tak som musel ísť s takým šatlom. Tu sme sa boli na S, keď sme potom sa behli do centra Osaky. A čo ma tu zaujalo, tam typek mal laptop, mal myš, a mal nejaký gamepad a hral hry počítačové vo fast foode. A vesel tam hral proste celú pol hodinu, čo sme tam sedeli. No teraz ja sa musím pozrieť do mapy. Tuto pod týmto je metrostanica, veľmi známa. Tam sme prišli v podstate. A tu môžete vidieť, že už to začína proste taká iná kultúra budov všetkého. Toto už trošku vyzerá ináč, ako v Tajsku predsa len a aj ako u nás. Namba, táto metrostanica sa volá Namba, ak by ste sa chceli ísť. Čiže ak Mamba, ale s N-kom, tam hore to máte napísané. A takéto imidžové reštaurácie a bary,
toto, tých je tu strašne veľa, to si budeme non-stop ukazovať. Vždy, keď sa pôjdeme, budeme hladní a pôjdeme sa, budeme sa chcieť ísť niekde nájsť, tak si to pôjdeme ukazovať, lebo naozaj zaujímavé to, pozrite. Jak vyzerajú tie reštaurácie s cenami, ľudia tam takto sedia. No. Pekné japonečky, ktoré majú radi bielých chalanov. Ne, už ja som si aktivoval Tinder, zaplatil som si na Juro a vybuchal som tam asi 300 bába, dostal som asi zatiaľ 4 srdiečka späť, uvidíme. Pozri, tu je typek v maske, videl si? Videl si, akú mám masku? Nevidel si, že? Niečo som registroval, ale tu sa nedá zamerať sa na jednu. A to nebolo, že z recesie, alebo čo to bolo? Neviem. Aha. Wow. Ináč, taká zaujímavosť, pozri, tu máš auta, čo som sa ja dneska dočítal. Čo myslíš, odkedy je povolený, no toto si rýchlo pozrime, lebo podľa mňa sem sa mi nebude už chceť ísť. A čo to tu je? Aha. No, tak v tomto sme ešte neboli. Kámo, čo to tam, čo to robia, Juro, povedz mi. To hrajú nejaké automáty, nie? Ty vole, to je obrovské. To môže aj vyhrať niečo? A podľa teba je to o peniaze, alebo nerozumiem tomu, hej? Čiže my sme teraz v podstate v takom nejakom kasíne, alebo čo? V oblekoch ľudia, v oblekoch sú tu mladí, starí. Wow, to je šialené, obrovské. Sa nejaké loptičky tam lietajú. A všade sú v podstate nejaké loptičky. Neviem, či to nie je ináč zákaz kamerovania. Hop. Niektorí ľudia tak čudne na mňa pozerajú. Možno aj je. A tu žiť je so mne nejaký zamestnanec. Vidí ma. A nepovedal mi nič, takže môže sa kamerovať. A to je 3 hodiny po obede. Juro, ty si ne... Zapínkame si inokedy. Ja som našiel takúto podobu. No, pekne to tu má sťa, kámo. A niektorí ľudia sa tak tento sa postavil, taký nasratý bol. Asi je tu naozaj o peniaze niečo tam prehral, no. Čiže deti tam boli 40-50 tisí a teraz milujú, hej. A teraz sme si všimli, že to je ešte horné poschodie, tak ideme ju preveriť. Ináč, vedel si, že respektíve takto, odkedy tu podľa teba môžu Japonci mať tie dospelácké posteľné veci? Akože od jakého veku? To som si dneska akurát dočítal video. Ešte pred rokom to bolo 13 rokov. Ale už to zvýšili minulý rok, že na 16. Že to odsúhlasila vláda, že po 100, vyše 120 rokoch. A už sa tu gambli, kámo. Už netuším. Tak mali sme relatívne šťastie, lebo hore nám povedal, že nie je kamera, čiže natočili sme veľa záberov, ktoré pre vás máme. A pýtal som sa ho ináč, aha, tu sú ďalšie, to je neuveriteľné. Toto je druhá zas miestnosť, aké to dlhé. Ty vole. A ono sa to hrá prakticky o peniaze, že môžeš vyhrať aj jackpot a tak. Ale ako to funguje, lebo tam každý tam má nejakú počítačovú hru alebo čo. Aha, ďalšie poschodie hore. Wow. Ty vole. A tam zase. To kde sme, v jakej zóne, kámo? Toto si musím zistiť, ako sa to volá, masáže. Juro bol dneska na masáži normálnej. A 30 eur stávala 2 hodiny, že? Aha. Nechceš si vyťahnuť nejakého plišáka? S týmto sa budeme tiež veľa stretávať. To je všade tieto. No. Oni sú posadnú, vyzerané. Hejačiek. Jaký je tam podľa teba win rate? Toto bude ja určite som... horšie, ako na herných automátoch. Ja už som na tomto pochytal veľa. Hej. Jasné. Podľa mňa táto vec má hodnotu, že euro, ale ľudia tam naháču tak 20, kým mi vyhrá jeden. Ale je ten pocit od zrušenia, že to vyťahneš, to dokážeš vyťahnuť. Ale chápeš, že vyhrá jeden z 20 a vlastne oni vyhrá, ten majiteľ automátu zarobí 20 násobok toho plíšaka. Ale ten pocit, ktorý ten človek pri tom hľadaní, hoci zberači, hľadači. A zase keď sú nejaké odborníce. Pozrieš, aké ceny tam sú. Ja,
Ale aj tu nám možno o chvíľu povedia, že nemôžeme točiť. To vyzerá aj kondómy, ale to sú nejaké kartičky, Pokémon kartičky. No. Už tu začína tieto figurky na každom mieste, na každom rohu. Ale keby toho robi, akože zbierali deti, alebo vieš, a hrali deti, ale tu si svedkom toho, že všetky vekové kategórie, kravaťáci, z roboty si odskočí, zahra si túto, vieš, bude opicu vyťahuje, alebo Pokémon kartičku si vymieňa. No neviete, no. No my ideme ďalej, chceme ísť do tej, sme hladní, do tej kaviarnej reštiky. Mali by sme ísť rovno, týmto smerom. My si všimli, že veľa bab má také stredoveké šaty dosť. A obrovské bludisko na všetky strany, furt môžete ísť doľava, doprava a vždy niekde niečo tam je. Odtiaľ to sme prišli, pokračujeme takto doľava, ale tu som sa chcel zastaviť nejaké dizajnové reštiky. Aha, tam hore a tuto nejaký výklad s jedlom, umelé jedlo. Aby ste videli, ako to vyzerá, to je klasika. Ale to je dobré, lebo ja napríklad, ja mám rád reštaurácie, kde sú na obrázkoch jedla, ako to vyzerá. Hlavne v cudzine, keď prídem a nerozumiem napríklad tomu jazyku, alebo keď to majú angličtine, tak chcem presne vidieť, že ako to vyzerá, nech sa nepomýlim. A ďalšia masáž, pozri, tu stojí 60 minút, 6000. Uh-huh. Neviem jaká, ale 6000 je 6x6, 36 eur. Aroma Oil, Head & Spa. Ale toto asi nechám na Tajsko, ušetrím nejaké peniaze. Ďalšia vec, čo si v Osake môžete všimnúť, je, že majú docela dosť bicyklov, ale nie sú zabezpečené žiadnymi reťazami, že tie bicykle len odparkujú. Že vôbec sa bicykle tu nekradnú. Môžete si odparkovať bicykel a není to o nič priputané. No. My pokračujeme našu jazdu po centre Osaky. Hop. Aha, toľko ulic na všetky strany. No a tuto, naľavo, jak prejdeme cez túto križovatku, tak tam hneď by mala byť kaviareň a reštaurácia, kam som sa rozhodol, že Jura dneska zoberiem, lebo to ešte nezažil. Ja som to tak zažil, ale iba akože na 20%, lebo už vtedy zatvárali, ale to bolo v Okinave. Tuto to bude väčšie, ale neviem, či sa tam netreba objednať, tak dúfam, že nebude z toho fiasko nejaké. Toto vyzerá, že už je ono. Neviem na 100%, či tam môžeme točiť. Čakaj. Ale toto není ono. Není tu vchod. To by bola blbosť, keby tu bol vchod. Zas sme niekde zabludili. Nature Made. Tu ťa upratovačky budú masírovať? Čo je? Ale to mala byť reštaurácia. Ideme sa tam pozrieť. Neviem, či to je presne ono. Čo? Tak nakoniec to nebola tá vec, to boli masáže nejaké. Ale toto, to žlté tam. To je Nintendo. At Home Cafe, vidíte tam hore? Au, no to som teraz zvedavý, dúfam, že sa tam dá kamerovať. A tu sa to nachádza. Pozrite, aké upratovačky tam budú robiť. Poďme do vnútra. Dobre. Takže ale tá reštaurácia, tá kaviareň, kde som chcel zobrať Jura, tak nemôže sa tam kamerovať, možno sa tam ešte vrátime a nejak to vyjednáme. Ale som si musel odbehnúť na vecku, lebo mi trebalo veľmi. A po to vecku bolo trochu ďalej, tak prídeme tam až neskôr. No a tu je veža, na ktorú plánujeme, akože plán B ísť. Ale predtým, ako sa tam dostaneme, ideme sa tuto s Jurom nájsť do možno dosť riešne, ale do vietnamskej reštaurácie, takýchto jedál. Nájdený a ideme na našu vežu. Veľa ľudí sa tu fotí. Dá sa to stať aj že vraj zlaňovať. Sme na spodu tej veži. A je tam asi ešte nejaké dve atrakcie. Mal by to stať nejakých 6 euro, 7. Aha. My sa môžeme s toboganom spustiť dole, šmiklavko. Ideme? No, potom, ako sme sa najedli práve, neviem, či to je ideálny nápad.
Ale neviem, či sme to nemali povedať už tej tete, lebo ona sa pýtala, že či ideme iba hore, alebo ešte niečo. A to druhé som nerozumel. Ticho, ako sa vás to... Ako dopadneme, ak sme sa to nadali na tú seandu. Aha, tam akurát hore, na tabuli niekto ide donútra. 3, on vidí hore, ha? 2, 1, prílbuma. Aha, lahla si. My si ideme najskôr kúpiť lístok, vieš? A už ide, teraz bude kričať. Kokos, to musí byť rýchlo za hova. Sme si všimli, že tá šmiklavka, tento no, prvý chlap išiel a nekričalo sa. Tá šmiklavka je vedľa tej veže. Tam to môžete vidieť na obrázku, tuto. A tá, čo tá šmiklavka ide z jednej šestiny a oni stojí v rade na šmiklavku. My stojíme v rade na observatórium. Kde mám ísť? Na výťah, nie? Arigato. Stíhame výťah, či ne? A sám sa nezmestíme, počkáme na ďalšie. Takže ideme pozrieť, aký som natlačený. Ty vole, taký pupkatý som, pozri. Tam sa na to horšie. Samozrejme ani tu nemôže chýbať, neviem čo to je, zase môžeš vyhrať loptičky, alebo neviem, pozrieme na obidvoch stranách. A sme zatiaľ iba v tom podstavci, odkiaľ sa spúšťa to šmiklavko. Aj takéto električky majú voľsaké. A ideme do ďalšieho výťahu asi, ktorý nás už zoberie rovno hore. Sme hore, ono to nie je docela nejaká veľká veža. Má to iba nejakých 100 metrov. V Pattaji máš napríklad mrakodrapy, kde máš na 160 metrách bazén na streche. Hentam sa dá ísť tuším tiež, a to je najvyšší mrakodrap tu, tá budova tá. Toto je 20 miliónové mesto, no 19 miliónové mesto Osaka. Sme iba v nejakej výške, tuším 110 metrov. Čože môžete vidieť, tam je metro. Tam išlo metro. No vyzerá to, že to je akože dosť stará stavba. A je všetko také staršie tu vyzerá byť, no. Neviem, či to nemá aj 50 rokov, 50-60 rokov. Inak my sme už išli z letiska, aha, tam vzadu, úplne vzadu, tam neviem, či to vidíte. Tam je Universal Studios, čiže hollywoodský theme park, aj Nintendo World, tuším, je tam. Alebo to je Disneylande, teraz neviem, aj tam je obrovské koleso, tam je aj more. A tým smerom je teda aj letisko, odtiaľ sme prišli. A jak my sme išli cez toto mesto asi 40 minút z letiska a nám sa popravde veľmi nepáčilo, lebo fakt betónová džungla. U nás hovoria o Petržalke, že betónová džungla, tak zoberte si, aká betónová džungla je toto. A tu dole sme boli jesť. Poďa to sme robili z dola, zábery na túto väžu. Čiže sme prišli teda z toho smeru niekde. Tam, jak sú temné okodrapy. My ešte pôjdeme hore potom, kde budeme úplne plný výhľad. Tak poďme hore, tam pôjdeme na balkóne. Tam sme, za to sme si priplatili, tuším, euro
Alebo 2 eurá, 2 eurá sme si za to priplatili, aby sme mohli ísť aj von na balkón. Čo je toto? English. Adult 300. Aha, keď chceš ísť hore, tak si to môžeš doplatiť, ale my máme na tú lístok už. Ten je tu. Na takú starú vež ešte, aby toto aspoň trošku vyzeralo nejako, tak som dali takéto svietidla. No. Schválne, bude stať ten 2 eurový príplatok za to. Hlavne nás zase nevie dobre počuť, lebo tu fúka. Aha. Aha, aha. Fúha. Ešte vyššie. Tam ale pozri, tam je aká plošina. Počkaj, tu je taká atrakcia, to si nevidel, poď sa pozrieť. Videl som to, hej tam. A tam je sklo pod tým, postavíš sa na to? Poď. Jasné. OK, tak poďme najskôr hore. Hej, tu je to. Hej, tak poďme sa pozrieť. Či nie? Pataj, máš takéto výške, oné. Bazény. Aha, natočím si videjko. Nedá sa tu môcť teda chodiť. Á, trošku zelenie, konečne. Trošku zelenie. Tam vzadu neviem, či náhodou není Kyoto za tými horami. Tam asi pôjdeme tiež. Pod nami to vyzerá, že nejaká zoologická záhrada. Alebo nejaký park. Tam vidím tie ružové vtáky, tuším. Plameň nejaký v tej klietke dole. Že by zoologická záhrada. Aha, a tu je to sklo pod vami. Fúha, takáto plošinka. Tam som zvedavý, či sa pôjdeš tuto pozrieť dole, čo? Určite. Na to sklo sa postavíš? Rozhodne. Takže ešte raz, tam úplne vzadu je to koleso, kam sme chceli dneska ísť počas dnešného vlogu. Ale necháme si ho už na budúce, keď pôjdeme do Universal Studios, lebo naozaj je ďaleko a nechce sa mi ísť až tak ďaleko dneska. Čiže aká klietka na tomto poschodí. A predo mňa je najvyšší mrakodrap teda, 300 metrov zhruba. O čo si nižšie ako Eiffelová väža. Tam hore, ak je tá klietka, tak tam sa dá ísť. To som videl niekde na internete, ale myslím si, že jedna vyhliadka takáto nám stačí. Pozrite, rada tu je na naše sklo. A takéto nadzemné rýchlocesty máte aj v Bangkoku, čo musím veľmi pochváliť, ktoré idú priamo cez srdce mesta. Čiže pod tou cestou je vlastne normálna cesta, ktorá má križovatky a tak, ale tu je taká rýchlocesta. V ňom sa veľmi rýchlo dostanete do centra, cez centrum a tak ďalej. Snaž sa, Juro, teraz reprezentuješ Slovensko. No Juraj, a vyzerá to v pohode. To není sranda. Není to sranda? Počkaj. Počkaj. Počkaj, fotku? Aha. Ok, ok. Usmievaj sa. Ok. No čo? Choď pre foťák. Ó, toto není moc príjemné. Wow, tak toto vôbec není príjemné. Toto není vôbec príjemné. Ty vole. Není to sranda. Počkaj, toto sa tu je. Takáto klietka, wow. Ešte hore sa dá zvedno. OK, pozri, aká rada tam je. Čaká to na nás teraz. Tam ne. Čo si vymyslel? No, dobre zábery. Už som si zvykol na takú výšku. Nie je to jednoduché, ale mali by sme ich poslať na výšku. Mali by sme ich poslať na náš lomničák, ne? Aj tam je niečo podobné. OK, stačilo. Čo? Na lomničáku urobiť takúto priesvitnú hĺbku dole, to by tiež nebolo znáš. Tady je to tuším dole. Áno, áno. OK, lúčime sa s vežou.
Diskotéka? Diskogula. A pozri, stroboskop. Čo? Áno, áno. A tu máš aj oný, lubrikačný gel. Aj barmanov, v obleku. Ako sa chcem tu to? Kňa, on nie chcete? Ani vie, vie, papa. Konec predstavenia. OK. To neviem, čo má byť akože. Ale hneď vedľa máte automaty s budičkami. Tak mal som pravdu, pozerajte. Tá veža je veľmi stará. Ešte ľudia chodili na kočoch, keď to stavali. Teoreticky mohla byť možno aj niekedy najvyššia veža na svete. Len bohužiaľ je to v japonštine, no. A pozrite, čo je tu. Ľudia sa šmýkajú dole. Po tobogáne. V ktorom nie je ani voda. No, tá rada, to mi za to nestojí, kam. Juraj, poď pozerať do tohto 2 minúty a dám ti 5 eur. Nemusím ich 5 eur. Čo? Ale pod jednou podmienkou, že sa nepovracieš. A že pôjdeš rovno. Že pôjdeš rovno. Ja mám zvyknuté oči v takýchto veci. Pozerám, čo sa mi vedelo. To je ako to video, to mi pripomína to video. Čo holub do takéhoto pozeral. Nevidel si? Ja ho tu pustím do neho. Holub pozeral do takéhoto niečo a úplne bol zhypnotizovaný. Neviem prečo, ale tu máš zastaviť čas. Presne 11:11. Kto bude bližšie, ty alebo ja? Alebo táto baba? 17 sekúnd. 17 a... No, poď ty teraz. Fakt? 17 stotín. Potom ti to ukáže profesionál. Áno. Ja som si iba zistil. Áno. OK. Tak podľa mňa si bol zatiaľ najhorší počas celého... Ja som si iba zistil, moment. Ja, dobre, dobre. Okay. 8,69 to... Ó, 4, OK. Teraz idem ja. No. No, veľmi zle, veľmi zle. Dobre, dobre. No je to dobré, nie? Cítim sa to príjemne. Bok viac obchaj to. OK. Takto dobre, si, ne? Takto si sa narodil, takto si... Áno, som bábetkom. Takto ťa vyťahoval za uši doktor. Chcel som povedať, že v márnici, ale v porodnici. OK. No a na Slovensku sme mali, teda v Dubaji sme mali takú aféru s Expom, keď tam bolo Expo. Slovensko tam malo nejaké politické aféry a pozerajte. V roku 2025 bude Expo v Osake, túto v Japonsku. A už to tu začínajú propagovať rok dopredu. Juraj, nechce si kúpiť nejaký suvenír? Kačicu, čo? Obávam sa, že keby som si začal kúpovať suveníry, tak domov pôjdem viac balený, ako som si prišiel. Celý obsah batože mi bude menší môj ako suvenír. No, je to... OK. Na ruky, tis. Tak Juro, už nám idú drinky. Drinky. Pokrok. This, I like. Sorry. Ruby, it's no. Boli sme s Jurím a pozrieť do také maid cafe. Záznam povedali potom, že nemôžeme natáčať. Potom sme boli ešte na jednom. A teraz sme pred tým, do ktorého nás nepustili. A takto to vyzerá vo vnútri. No, takto úplne ne. Takto vyzerajú tie baby, ktoré sú tam oblečené. Poďalšie není až toľko, väčšinou ich tam že 2-3 a niektoraz, čo sme boli, ich tam bolo tuším až 7. Majú okolo 20 rokov a všade je zatiaľ zakázané točiť. A už ma s tým vytačajú. A toto, pozrite, kde to je. Tu sa to volá, že At Home Cafe a má to 3 poschodia. A na to, pozrite, aká rada je tuto. Normálne ľudia čakajú do Maid Cafe. Nechápem to. Tak to rovno na ulici. Juro, čo? Ja tomu nerozumiem.
Ja som stále z toho zmetený z týchto vecí. Nerozumiem tomuto vôbec. Že Inžu, tak sa spýtaš, tak ma všetko napadlo, to spýtaš, že ten kučera, ten kučera vie o tom, že to bude vyberať si myslí. Mám to, na najmä už tak čo sa kde udiať, lebo on je vlastne majiteľ už tu a nie. Takže neviem to, čo je toto, Juraj, ale teraz nenapadne natáčam, snažím sa natáčať, sa mi nikto nerozumie a snad tam je niečo vidieť. A teraz mám donosal nejaké drinky a neviem čo. Neviem, ja to mám. Čo som na toalety, kámo, toto je šialené miesto. Tak to vyzerajú toalety. Nechápem z tohto miesta vôbec. A pokračujeme ďalej v kole. Ideme dole. Wow, šialené miesto. Stále Jurom nechápeme, že najbizarnejšia vec, ako sme kedy videli. My s Jurom práve vychádzame z Maid Cafe. Juro možno chce povedať niečo na to, akože ešte si ukážeme, čo sme vypasovali, ale to asi až na izbe, aspoň uvidíte izbu. Ja som videl šuliču v živote, ale toto je najväčší bizár. Ale aj toto není o nič menší bizár, že môžeš vyhrať plechovku, že vylovíš si ju touto vecou, to budeš ovládať. No a čo? Počkaj, no my to vyskúšajme. Ja som šuliču v živote zažil, ale nikdy som ešte... Energetický drink ideš loviť. Nikdy som ešte nelovil energetia, ktorý aj tak nebudem piť, ale toto bude úplne že zábava. Ináč to je podľa mňa nereálne uloviť energetia, či? Však to sa musíš šmýkať, ťažké to je. Vyskúšame to. Aha, toto je zase čo? Toto je vieš, jak... No, daj. Som všeličo videl, ale toto som ešte nevidel. A máme aj fotky inak, to si ukážeme na izbe až. No. Ty si ho zhodil? Omylom, mi to vypadlo. Ty si vyhral energieťák. Vyhral som energieťák. Ale hem pozri, tam sú nalúbené ďalšie dva. Chceš všetky? Vylovím ti ich. To, za koľko si to vylovil? Ty si prvý človek, ktorého som videl, že by one. Stoje 60 centov. No. To reálne ináč... Samozrejme rozdám na ulici, ale... To reálne za 60 centov vieš si aj ste aj kúpiť, ne? To sú malinké džusiky. To sú ako japonky. To sú malinké džusiky. A pozri toto. Tu normálne sa takto vytlačajú mince v Las Vegas alebo na Slovensku. A tu sú nejaké fejkové diamanty, no. A postavičky z rozprávky. Dobrý. Oh, sorry. Ja už som na svojej izbe. Treba povedať, že Japonsko je krajina veľkých bizarností, ktoré si budeme postupne odhaľovať či už na YouTube, tak aj na Patreone. Jednou z nich je aj toto Maid Cafe. Ja tu mám igelitku, tak pozrieme sa, čo sme dostali. V zásade v cene boli, tuším, ak si dobre pamätám, bol tam jeden nápoj. Tuším, aj nejaká možnosť alkohol tam bola. Ak by ste chceli, zdá sa mi, že nejaký zákusok a fotka s dievčaťom. No, pozrieme sa, čo ja som dostal.
Sú to aj jurové veci. Oni sa nás pýtali, to sú aj tie veci, čo si zapisovali, ale asi by to chcelo viacej svetla. Oni sa nás pýtali, odkiaľ sme. Toto bol asi dôvod, aby nám na tieto paličky, čínske paličky, dali aj slovenskú vlajku. Takže tu sú jedny, druhé. Potom sme dostali takéto nejaké kartičky, ja neviem, akože na čo. Saka if, nerozumiem tomu. Máme kartičky. Tu máme nejakú, že licencia of your majesty. Proste hrajú sa tam, že ja som jej master. Som master level 1, mi to tu napísala. A tu je napísané, že ktorá a kedy upratovačka sa o mňa starala. A tu je Euro preukaz. Čiže obidvaja sme v podstate majstri levelu 1, vďaka tomuto. Proste to sú bizarnosti, ako nepýtajú sa mi, prečo je to tak. Klientela, ako ste tam mohli vidieť, boli väčšinou takí chlapi, no proste väčšina chlapi, boli to od, dajme tomu, 25, ale až po 60 by som povedal, boli tam aj akože dosť tých starších tam bolo. A potom tam boli aj nejaké páry, dievčat, tie vedľa nás, ktoré ste videli, tie mali 16 rokov. Ja som ich aj trochu vyspovedal, že v tom boli prvýkrát, že sa im to páči. Ja som sa ich pýtal, že či plánujú niekedy v tomto pracovať, že nie, len ich to zaujímalo, že ako to je. Tým druhým, čo boli tak ďalej, tým som sa nedostal. Tie očividne boli nejaké partnerky, dá sa povedať. Toto vyzerá na nejaké servírky, at home cafe. A potom sme dostali ešte takéto, čo to je, knižôčky. Ja v cene bola aj fotka, takže takúto fotku si urobil Juraj. Mohli ste si vybrať maidku, ktorú chcete, či upratovačku, ktorú chcete. A toto neviem, či sú všetky upratovačky, ktoré tam robia, alebo nie. A toto som dostal ja. Rovnaká knižôčka a ja som si vybral blondinku na fotku. Oni nás donútili urobiť nejaké srdiečko alebo nejakú pózu. Strašný bizar ako, no. Proste ľudia si chodia vypiť s takýmito 20-ročnými upratovačkami. Ja som sa pýtal, že prečo to tak je ako, hej. A oni hovorili, že oni chcú vyzerať pekne a chcú vyzerať kawaii. Káva je niečo po japonsky, že chcú byť také malé, milé dievčatka, také jak z anime. Ja neviem, a kde to vzniklo, ale oni chcú byť také maličké, milé, zlatúčké, roztomilé. Niekedy to ide až fakt do extrémov. Pozrite, tu som dostal Akiba Broadway. Čiže toto je vlastne z Tokia, ak sa nemýlim, lebo aj v Tokiu je takéto. A máte tu komiks, oni fičia na tých komiksoch, anime, toto je asi anime, ja neviem, vidíte, tu sú tie postavičky, oni vlastne ako keby hrajú tie anime postavičky, ale niekedy to ide až do extrémov. A toto je asi to isté, jedno je moje, jedno je jurové. Stálo to vlastne 15 eur na osobu, boli sme tam podľa mňa trošku viac ako hodinu. A neviem, či niektorí ľudia chodia na to pravidelne. Lebo ono je to tam také falošné, tie dievčatá sa vás snažia nejak zabávať, furt tam niečo píše vaše meno na nejakú kartičku, potom drink, aký chcete, odkiaľ si, a neviem, všetko je to také umelé. Tie baby majú aj svoje instagramové profily, sociálne siete, len ono to je skôr pracovné instagramové účty, oni podľa mňa k nim nemajú prístup, ale iba ten daný podnik má k nim prístup. Toto bola vlastne tá blondina, s ktorou ja som sa fotil na fotke. Neviem, čo si vy o tom myslíte, ako. A tu je to všetko smerované v podstate na tú nejakú, zase nemôžem povedať to slovo na YouTube, exualitu, možno toto slovo prejde, uvidíme. A neprídu ako tí Japonci, oni sú strašne introvertná krajina, ktorí sú predurčení iba na prácu a unikajú tam základné biologické funkcie, ktoré by mali vykonávať, a potom tu vznikajú takéto špeciálne veci, ktoré sú až dosť veľké bizáry, hej.
bizarnosti na Entu. Toto bola vlastne jedna z ďalších tých mejtiek, čo tam pracuje. No ale ja vám ukážem, čo mi mne tu začínajú. Keď sa hýbete po krajinách, tak vám začínajú vyskakovať aj nejaké účty na sociálnych sieťach niektorých z tých krajín, ľudí z tých krajín. A pozrite už, do akých bizarností prišli až Japonci. A toto je jeden z príkladov, prečo mi príde, že naozaj idú až do extrému, pretože zaťahujú do týchto bizarností extrémnych vlastne aj nejaké 10-12 ročné dievčatá. Tie síce nerobia asi v kaviarniach, ale viac menej figurujú na sociálnych sieťach a robia rôzne videá, ako no, však pozrite si to. V zásade oni chcú byť ako keby nejaké rebelky školské, lebo tam je povinná uniforma v Japonsku. A čiže toto nie sú akože mejtky, ale zase vidíte tento štýl, hej. 10-12 ročné dievčatá, robia z nich kvázi také celebrity, takto vystredne ich obliekajú, domakeupujú. A napríklad toto video má niekoľko miliónov videní, možno desiatok milióny videní. Takže Japonsko je strašne bizarná krajina, veľa tých vecí sa týka tých dospeláckych vecí, čo je trochu problém, že to nebudem môcť vedieť ukazovať na YouTube, a preto som odkazaný viac menej na ten Patreon, takže zatiaľ som v šoku, no ale hlavne tieto veci začali na mňa vyskakovať viac menej. Zatiaľ som do šoku, no ale uvidíme, čo ma tu ešte prekvapí. Ako včera som bol vonku v meste sa zabaviť a to musím povedať, že to bol ďalší extrém, ale to je vyslovene už iba pre Patreon, tak neviem, no. Pre mňa zatiaľ Tajsko je jednoznačne krajina číslo 1 na svete, ale tu sme skôr prišli odhalovať tajomstva Japonska a toto je súčasť Japonska. Inak, toto je moja 50 eurová izba, mám tu bordel trošku, má 9 metrov štvorcových, není tu skriňa, nemám si kam dávať veci, tak preto takto občas to mám hodené na posteli. A 50 eur dnes, predvčerom ma stala 85 eur, veľmi maličká izba. Takže odo mňa to bolo na dnes všetko, my sa vidíme v ďalšom vlogu, majte sa, čaute.